A Robo, kde je Sofia? Galia, ja neviem. Pil som pivo, na všetko som zabudol a teraz sme sa stratili. Čo teraz budeme robiť? Ideme ich pohľadať. Tak dobre, ale nie, že po ceste sa stratíš ty alebo ja. Hlavne ty sa mi nestrať, lebo ty si moje zlato. Tak dobre, budem sa držať pri tebe. Ideme prespať do tejto starej chalupy. Tak dobre, a kde chceš spať? V súde alebo na podlahe? Ako chceš? Na podlahe. Tak dobre. Aj keď je ten súd ako zo železa. Alebo ešte nejdeme spať, musíme ich pohľadať. Tak dobre, pohľadáme ich. Nie, že sa nám stratia na doživotie. Dobre, Gali, to sú moje deti. Ich moje zlato by som tak nenechal. Tak dobre, ideme. Za chvíľu už bude polnoc, tak si musíme švitnúť. Tak dobre, už za chvíľku bude pomoc. Tak musíme ich pohľadať do pomoci. Inak ich ten Scream zabije. Aký Scream? Čo si zasa vymýšľa? To bolo aj v telke, v správach, že uniesli dve deti. Jedného 3-ročného a jedného 12-ročného. Čo keď sú to naši synovia, Robo a Andrej, pretože oni majú rovnako rokov. No to môže byť pravda, ale neverím. Tak ideme si zdriemnúť, lebo je noc. Trochu ich ešte pohľadáme a musíme si ich fakt zdriemnúť. Čo keď ich zobrali títo dvaja? Nie, to nie je Scream. Nevolal si ich ty? Nie, nie. A ty si nezobral naše deti? Nie, nie. Počul som, že sa sem potuluje nejaký Scream. Dáte mi prosím peniaze? Nie, nedáme, strp sa niekam. Nuži ich už nenájdeme, ale musíme si ich zdriemnúť. Dobre, Galia, poď, ale na podlahe. OK, čau. Idem si už zdriemnúť. Á, pomoc, spadla som do studne. Galia, čo robíš? Galia, už som unavený. Ideme si zdriemnúť. Blbosti. Tak dobre, ideme si zdriemnúť. Aj keď sú tie súdy ako z kovu. Tak dobre. Ale musíme si zľahnúť na podlahu. Dobre, ale dúfam, že sa mi tam bude spať ako na mojom meku. Dobre.